Vítajte pri novom videu na kanáli TOP Zaujímavosti. Ešte skôr než sa pustíme do videa, nezabudni prihlásiť odber a zapni si aj zvonček, aby ti neušlo žiadne ďalšie zaujímavé video. Medveď bielý, ktorého väčšina z vás pozná ako ľadového či polárneho medveďa, spolu s medveďom kodiakom predstavuje najväčšieho medveďa a najväčšiu suchozemskú šelmu na svete. Obyvatelia mesta Kaktovik, čo je mesto na severnom pobreží Aliašky, má len takmer 300 obyvateľov, no všetci dôkladne poznajú polárne medvede. Samozrejme, že s nimi nie sú v blízkom kontakte a vedia si od nich udržať odstup. No keďže strávili taký dlhý život s týmito živočíchmi, ľadové medvede vnímajú už ako bežnú súčasť ich každodenného života. Eskimáci, iným slovom Inuiti, sú obyvatelia, ktorí žijú v tomto meste. Často vedú skupiny turistov, ktorí cestovali z ďalekých krajín, len aby sa prišli pozrieť na tieto majestátne medvede. Jedného dňa, keď boli na vode, jedna z takýchto skupiniek zbadala niečo naozaj nečakané. Ekosystém mesta Kaktovik sa silne spolieha na svoju populáciu miestnych ľadových medveďov. Turisti sem cestujú z rôznych kútov sveta, aby si pozreli tieto úžasné stvorenia vo voľnej prírode. Jeden z eskimáckych sprievodcov, Roland Warrior, ktorý práve pomáha sprevádzať týchto turistov, videl niečo strašné, keď viedol skupinku ľudí na jeden bariérový ostrov. Život veľkého ľadového medveďa doslova visel na vlásku, keď sa snažil dostať von z rybárskej siete, ktorá bola určená na lov veľrýb, známych ako bielúha žltobiela, a samozrejme sa snažil neutopiť. Obyvatelia mesta Kaktovik sa na tento incident prišli pozrieť a snažili sa ľadového medveďa upokojiť. Tým ľudí, ktorý ho chcel zachrániť, prišiel na spôsob, ako dostať medveďa v bezvedomí z vody na pobrežie. Museli prísť vrtuľníkom, ktorý nad nimi krúžil, a biológovia ho následne upokojili šípom. Až vtedy sa k nemu mohli priblížiť, aby ho zachránili. Snažili sa jeho hlavu udržať nad vodou po celú dobu, no ukázalo sa, že je to ťažšie, než sa na prvý pohľad zdalo. Veď predsa ľadové medvede sú extrémne ťažké zvieratá a dospelý samec môže kľudne vážiť aj pol tóny. Hneď ako tento tým ľudí dorazil na pobrežie, sieť z neho vzali biológovia, ktorí skôr, než ho vypustili do voľnej prírody, sa uistili, že nie je zranený. Našťastie neutrpel nič vážne. Na prvý pohľad sa to zdalo ako jednoduchá záchrana. Vedúci oddelenia pre ochranu zvierat uviedol, od záchrany až po úsilie o zníženie konfliktov zohrávajú miestne spoločenstva dôležitú úlohu pri ochrane ľadových medveďov. Sú na zemi 24/7 a majú dôležité skúsenosti a perspektívy odovzdávané z generácie na generáciu. Dodal, že je skvelé vidieť, ako sa miestni ľudia a všetci stretnú, aby pomohli vyriešiť takýto problém. Od roku 2001 do roku 2010 klesla populácia ľadových medveďov v Bofortovom mori, ktoré sa nachádza severne od Aliašky, z 1500 na 900, čo je neuveriteľných 40%. Čiže aj na prvý pohľad táto nevinná záchrana jedného polárneho medveďa výrazne ovplyvnila tento druh. Vďaka biológom a týmu ľudí mohol aspoň jeden polárny medveď pobehovať na snehu a čakať, až ho turisti uvidia v celej svojej paráde. Z môjho pohľadu je táto práca naozaj zodpovedná a nie je to nič ľahké. Mám radosť, že aj keď pre niekoho je to len jeden obyčajný medveď, miestni ľudia a biológovia sa schopili a zachránili mu život. Veď predsa za 10 rokov ich kleslo až o neuveriteľných 40% a to ešte netušíme, koľko ich vyhnulo za ďalších už takmer 10 rokov. Ak ste radi, že to nakoniec všetko dobre dopadlo a podarilo sa im polárneho medveďa zachrániť, dajte like na toto video.